Akurát som dorazila do Boeingu. Akože prešla som všetky kontroly, ak sa to dá nazvať. A bolo to úplne v pohode. Bala som za toho viacej, ako to reálne bolo hrozné. Jediné, čo bolo, že to tu je trošku tak divne organizované, že všetci boli trošku lost, že kde majú ísť. Asi 3-krát som menila miesto, kde som sa postavila do rady a tie rady boli fakt akože obrovské. Že jednu chvíľu som si myslela, že akože nestihnem prestupný let. Ale úplne v pohode. A let bol tiež úplne na pohodu. To som akože ja, ktorá nenávidí zlietanie a mala z toho celkom halušky, tak to bolo normálne, že lepšie ako chodiť regiojetom do Prahy do určitého bodu. Pozrela som asi 3 filmy. A hej, ešte ma čaká 2-hodinový let. A už budeme v Soule. Akože dostať sa sem na otlačok prsta a fungovalo to. No, ale ale nefunguje to, ja sa nedostanem domov. Aké to je? 10 z 10. Wow. Chutná tak dupetky, takové ty s tou, víš co? Boli sme v kaviarni si sadnúť spolu v niečo ako v pekárni a bolo to tam strašne krásne, strašne také konceptové a akurát idem na apartmán sa dať dokopy, umyť si hlavu a tak ďalej, lebo mám o tretí casting, tak nech som fresh. Práve mi povedali, že mám zhodiť z bokov 2 cm. Asi to bude skôr akože zhodenie zadržiavanej vody. Lebo neviem, lebo ja som akože sa snažila toto spraviť ešte predtým, ako som sem prišla. A mi sa toto presne nestalo. Nejako to nepomohlo. Niečo musím vymyslieť tu. Alebo nejako to spraviť, no. Takže hej. It was January. Boli sme na prechádzke a zastavili sme sa v jednej krásnej kaviarni, ktorá je úplne akože workplace friendly. Sú tu strašne ticho a všetci tu pracujú a strašne sa mi to páči. Niečo takéto mi chýba strašne v Bratislave, lebo úplne akože tu pracujú. A hej, a máme good time. Teraz sme asi pol hodinu strávili v Olive Young
A kúpili sme si masky na tvár, lebo zajtra máme casting. Kúpili sme si nejaké tie virálne proste želatiny s ginger shotom a ešte nejaké dobré pre akože zdravie. Tak akože sme zvedaví, že ako to bude fungovať. A aktuálne ideme do Daiso. So, welcome back. Dneska sme mali jeden casting 10:30, ja som ráno vstala o 7:30. Máme jednu kúpeľku na 5 ľudí, čiže akože človek chce stihnúť sa osprchovať a dať dokopy. No, aktuálne ideme do Siu. Idem sa tam pozrieť na corn tea, sa to volá nejak. A neviem, proste videla som to niekde a chcem to vyskúšať. A ešte možno si tam kúpim nejakú ľadovú kávu, lebo prečo nie? Prečo nie? Ideme akurát do takej niečo ako Olive Young, ale je to skôr pharmacy. Lebo mali sme jeden casting, máme čas, hrali sme doteraz Uno, slnečko svieti, tak ideme sa tam prejsť. Nie je to vôbec ďaleko od našeho apartmánu, je to asi nejakých 20 minút maximálne. Sme v tom obchode a je to tu strašne veľké. Please enter your 4-digit Akurát ideme k tej veži. Ale hej, budeme kráčať 2,5 hodiny. Good luck for us. Hi guys, takže je dneska už pondelok ráno a je to skoro týždeň, čo som tu. Je strašne neuveriteľné. Stále mi to neúplne došlo celé, že sa tu nachádzam a že proste naozaj som tu a že tu budem ďalšie 2 mesiace v podstate. Tento vlog je trošku chaotický, trošku prvý, takže on to aj tak vyzerá, ale ja verím, že každým týždňom sa to bude zlepšovať, tie témy budú iné a že ma budete podporovať a že zostanete v tomto celom kolobehu zážitkov a dobrodružstva so mňou a že ho budete prežívať tiež so mňou. Takže vidíme sa u ďalšieho vlogu. See ya!